Čaute, vítam vás na mojom kanále. Každopádne, keď si nedal odber a follow, tak ti radím tak urobiť. No dobre, poďme sa vrhnúť na video, ktoré sa bude týkať plastov, pretože naša planéta je jeden veľký plast a za to všetko môžu ľudia, pretože vyjadzujú veľké množstvo odpadu do mora a prírody a vôbec nevedia recyklovať. Nebudem to už ďalej zdržiavať a poďme radšej na to. Ľudstvo už vyprodukovalo 8,3 miliardy tón plastov. Väčšina sa ho vyrobila v posledných 65 rokoch a môže trvalo zamoriť prírodu, pretože končí v odpadových jamách a v oceánoch, zistila to nová štúdia amerických vedcov publikovaná v časopise Science Advances. Hmotnosť týchto plastov zodpovedá zhruba miliarde slonov alebo 25 000 budovám newyorskej Empire State Building. Rýchlo sa blížime k stavu, kedy budeme planétou plastu, citoval spravodajský server BBC vedúceho štúdie Rolanda Gayera z Kalifornskej univerzity. Štúdia vôbec prvýkrát skúmala, koľko plastu sa na celom svete vyrobilo, ako a na čo sa vo svojich najrôznejších podobách používa a kde končí. Zistila napríklad, že polovica z celkových 8,3 miliardy tón bola vyrobená za posledných 13 rokov. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte odber, komentár, tak ja teraz idem konečne dožerať granule. Čau.